No ne! Ja odpadnem! Bolo to veľmi pekné privítanie. Náš tajný host, aj keby nechcel, musí uznať skrátka. Robili sme, čo sa len dalo. Však tajný host. Však? No? Daj muž, žena. Žena? No á, tu sme to pokazili. Takže je to muž, spevák to nie je, bude to herec. Tam je ešte toho viac. Viac? Takže je to taký zrelý človek. Dokáže aj imitovať rôznych politikov. Áno, dokáže. To tak snáď. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.